Epická báseň Pavla Orsaga Hviezdoslava do prózy upravil Blažej Belák, Ežovo Kolinský. Nastal svadobný deň, bol pondelok. Dnes rána bolo v dedine živo. Ženy, zvlášť susedky, čo si ako obyčajne len tak v pokrývkach chodili požičiavať ohníka, zbiehali sa tu i tam po uhloch, s rukami pod zástierkou, o pretek klekotili a vrabce zo striech im škrekom pomáhali. V oblokoch sa zhusta blískali tváre, nazízali, obúchavali inovaťový kvet. Po dvoroch bolo počuť nakárajúce pokriky. Hore dolu po ceste sa zháňali detváky, hadam nemali školu, strečkovali. Za nechty si hunchali, hneď zase v letku chytali kryštáliky srieňa, klskali sa po stuhnutej poľadovici. Lebo cez noc pod šľapkovom odmeku dobre pritiahlo. A slnko akoby predtým bolo celé dni fašiangovalo. Zrážňom po svete brúsilo a docengané došlo na nocľach. Teraz len, že sa nevykľulo v osuhle, ako z periny do vysoka nastlanej na nebi. Objavil sa udýchčaný zváč. Nečudo. Dnes musí mať nohy okrídlené. A ak ich aj nemal, aspoň krídla hunice s poletujúcim galúnom nad prackou sa mu opálali. Tak resko stúpal, vlastne lietal z dom do domu. A deti hýbaj za ním vyskakovali a neodbytne lúdili. Dajte sváku výslužku. Istotne sa dobre rozumel svojmu povolaniu, lebo onedlho, aha sa, už tu a zase tam z domu švihol na hradskú družbovský, ani keby bol tulipán umkol zo záhrady. Takí boli všetci nádherní, tí tam od dola mali cifrované halienky, krížom cez prsia malebný pás, ozdobné belásky, blízkavý návlak a slučky na stužke im z baranice kynuli ani majová zeleň. Zatiaľ tí, čo patrili k zemianstvu, za pásom pištole, šabľa pri boku, píšili sa skvostným dolománom, správovým striebrom, perami na čiapkách a hranými ostrôžkami na ľahkých čižmách. Rozleteli sa ani sokoly za holúbkami. Svorne dva a dva išli si hľadať páru, švárnu družičku. Vstupovali do domov a jeden z nich hneď zarečnil, zaprosil rodičov, aby ráčili vyhovieť snažnej prosbe, totižto ich principálovej a pannu toť milú dcéru svoju, láskavo im verným obhajcom, prepustila za družicu. Jej k úcte, svadobnému chóru však na okrasu. Rodičia pravda, že zvolili a družku, čo len tak myhla zo zadnej izby, kde sa ako páva pod matkyným okom vycipkala, už jej tak šušťalo, až jej tak šušťalo krásne rúcho na bielom hrdielku, pruh perál žiaril, veniec vo vlasoch sa skvel a parta hravo trblietala, stydlivo zapálenú už viedli medzi sebou. Čo starší, tí zas so starejšími, totiž so svojimi polovičkami, tiež vyparadenými, v povedomí svojej vzácnosti pomaly cupkali po ceste. Tak ako do chrámu, zvlášť ktorí boli zvaní zo strany mladého zaťa, tak sa hrnuli do svadobného domu u Elov. Eliáš vo sviatočných háboch a s rukávmi mušlienovej košele, nadutými ako dudy, blískal radom filigránskych gombíkov a vítal príchodzích. Bol sama svečnosť, vľúdnosť a ochota. Všade skrsol, na všetko dozrel. Keď vkročil nový hosť a pripovedal sa, ako káže mrav, už aj zvigral k nemu. Najprv si ho bedlivo obzrel a keď ho spoznal a utrafil mu meno, spýtal sa ho, čo porábajú doma. Bližším známym zavše prehodil aj slovce do smiechu. Bol uveličený, každého súril i hneď sa zložiť a urobiť si pohodlie. Bol stále zamestnaný, hmíril, sporádzal, reči nadpriadal, núkal, častoval. Vraj guráš platí, dobrý počiatok. Na veľkú vec sa treba posilniť, na dlhú cestu treba hodnú merindu. Ty, Judka, okrikoval ju často, ty zazdbaj o pani sestry, naše vážne matróny aj naše pekné družičky. Ja si poradím s mužským krdľom ľahko sám. Len Judka, dôkladne, nech si svet pamätá, kedy boli u mňa výjedky. Bračekovci, nate, zalejte a vy tam, muzikanti,
Duvau, dú. Dlaňou si prešiel po gombíkoch, z lajblíka sfúkol zdenlivý prášok a mik vklzol do bočnej, kde sa cifroval ezech. Ba, vygrimbuj sa, synku, škrtol, že ťa ani vlastná mať nepozná. Mať? Ako? No, to sa len tak vraví, neboj sa, neprišla. A čo je nás po nej? Ezech si práve upravoval nákrčník so zlatým strapcovaním. 1000 striel, to už ale je košeľa. Hodno by bolo voľakomu prsty pozlátiť. Kde ju len vypriadol? Hádajte, striku. A vari neviem. A oblek, krása, chlape. Vici špán taký nemal. Zhotuj sa mi gavaliersky. Odpľul a vrzol späť. Medzitým sa zhromažďoval svadobný zbor. Mládež, stáreš, osve aj miešano. Ľala, zabručal Efraim. Keď uviedol svoju cipušku v striebornom čepci, ten žne tam, kde nesial. Veru, uškrnul sa Eliáš a pomedlil si ruky. Pomôžeš mi teda mlátiť, však? Pravda, že po mladbe. Ty tak skrotiť, kochtica. Ja to ti je priemyselník, chytrák, jeho nepremôžeš, pridal sa Peter, bratanec a posekol plecom. Jedným úderom dve muchy čapil, či nie? Figľuješ, braček, ale dneska nedbám nič, nič nedbám. Odplul. Veď je čas veseliť sa a nie plakať. Buďme veselí. Cic, kozy, kozy. Hádam, nemám pravdu, dobiedzal doňho Peter. Och, pozrel som ťa, zvážil. Neboj hneď, zavoňal som, čo praktikuješ. Páchlo? Nepriznával sa Eliáš. Iď, ty večný argument. Ja ale vravím, zamiešal sa Nátan, porozvalený za stolom. Ja vravím nedarmo, že cesty Božie sú nevyspytateľné a čo je k tomu komu súdené, toho veru nikdy neminie. Veľa vážne zdvihol obrvy a slnko sa mu zbleskotalo plešinou ako v zrkadielku. To je pravda, ľa, priznali mnohí. V skutku, prisviečali starejší. Nuž tak, dodala ešte Efraimová. To však ešte skôr, že pacienta jest byliny dvojjed. Pritepil nakoniec Jakub, ktorý bol prišiel ako prvý z pánov bratov, podľa svojej obyčaje sa utiehol do kúta a túžobne tam pestoval svoj kalištek. Dookola zahlaholil smiech. Ja tiež tak súdim. Len tak, poponáhľal sa Eliáš. No nehadajte, nelámte si hlavy. Každý hľaď do toho, z čoho žiješ. Iba raz Eliáš sa žení, pľúvol. Hore, na víťazstvo, k dnešnej patálii. A Ezech? Pokúšal zase šelmovský Peter. Ak ti tak ufujazdí k materi, to bude. Potom musíš na sobáš ty s Judkou. Starejšie sa poobzerali, až sa im zatrblietali libačky na čepcoch. Družica hlesla. Gábor, počuješ? Ej, nemeď, rozpačil sa Eliáš. Môj vták nie je hýl. Príde hneď, príde. Obrátil sa. Vidíš ho, Petro? A v skutku práve vošiel mladý zať, vystrojený až radosť pozrieť. Zrazil sa a trochu zbledol. Ale v zápäti mu zasvitlo v tvári. Mužne pokročil a s každým vôkol sa milo zvítal. Však mám hodného syna, zajasal Eliáš. To je moja zásluha, môj mozoľ. Hľaďte výkvet vlkolínskych. Judka, len si pozri, či sa ti nezatrepe srdce. A ten oblek nikto taký nemá. Alebo áno? Sem, chlapče, sem. Sám pobehol, podskočil, schmatol Eža okolo krku, nachýlil si ho a cmúkol na lice. Rukávom si potrel oči a cmúkol ho aj na druhé. To je moje požehnanie, otcovské to. Ani Judáš, doložil Peter k susedom. Slávnostná kompánia bola už celá pospolu. Eliáš porobil poriadky. Ty, Judka, podávaj výsluhy pani sestrám
a hojne nech sa mi neponosujú. Vy, muzikanti, pôjdete rúče za nami. Pozor! Zobrali sa, popárili a pochodovali po mladuchu do bockov. Najprv šli ticho, potom vykrikovali, no keď už boli skoro pri cieli, pred otvorenou bránou, už ich ohlasovala streľba zo všetkých pištoliek, až družičky zjajkli a spešne sa chvatli guškám. V zápäti prišiel náraz muziky a jej zvučná, vzrušená ozvena. Na dvore stáli celé krdle divákov, cez ne si museli preraziť priechod. Sám Eliáš kliesnil cestu po veľmi. Nabok, deti, babi, tá šušomeť, tá spred dverí. Je vás tu ani červených myší, tata. Chceli vojsť, avšak dvere nikam pohnúť. Zavreté a v dome ticho. Iba čo dymovník zrazu akoby zakikiríkal akýsi kohút, za ním clivé kotkodák a potom zase krotké kľukľu. Družbovia prví šípili fígel, lebo sa potajme usmievali. Aj Ezechiel. No Eliáš sa iba poriadne nadúril, najmä keď ho ako vodcu začali starejší doberať a nadovšetko, keď Efraimka zahúdla, nuž tak, máš brachu, prisahám, zvýskol Peter. Máš, čo si chcel. Veď nás tu nechcú. Nechcú, istá vec. Ezech je na štvorci, zás mu dievča ufrnklo. Čo stváraš? Čo nás držíš za bláznou? Hovoríš, že si ju vypýtal? Zhola nemožno. Nie, odpusť. Medzi divákmi sa ozval smiech, lebo v tom odhora zaznel nehorazný škrek. Hej, za mnou, svatovia. Za mnou, čeliatka. Tá do Tomášov. Tam nám dajú nevestu. Dajú, dadia, iver odprevadia. Tam budú inakšie hostiny. Obráť. Iď si, pokušiteľ, kde chceš, ocekol krikľuňový Eliáš. Ostatní zostanú pri mne. Trepol do dverí palicou, odpľul, pozrel sa hore, odkiaľ bolo počuť len škrekot. Čo máme robiť? Váhal družba. No čo? Ba má pravdu, riekol Efraim. Hej, pritúžil si mentieku Nátan, skutočne je to divné. Nemúdro, sprostu obraček. Takto nás nechať stáť pred dvermi pre akýsi valašský zvyk? Zašprihal Eliáš. Tomu kokošovi vykrútim ves. To musíš vyskočiť alebo vyliesť hore ciagľom. Alebo len dneska sotva zletí k spántu, radil mu Peter. Poďme, kto ťa tu drží, ha? Neval sa Eliáš. Veď ale pomrzene, pišteli ešte aj starejšie. Ja zás len vravím, prehodil Jakub, že paciencia. To, Kupko, to dobre hovoríš. Dobre, lenže pokiaľ. Vari, tu budeme stáť do mrku? Pokiaľ chcete. Nasršal sa Eliáš a zvrtal sa sem i tam. Že pokiaľ? Teda ešte neviete? Nuž, boli ste vy dakedy gardistami, ha? Pri branisku a či kdekoľvek inde? Videli ste piky kozácké? Ste chlapci, buci, krvní? Ech, prepitujem, pľúvol. Ináč by vám netrčalo rezivo v pošvách. Čo stojíte? Čo sa dívate na dvere? Kým sa hen svet posmieva? Ešte neviete, ako sa dá vôjsť? Kuľašníci, fazulkári, Ezech, ukážim. Vysúkajte rukávy. Von fringie z pošvy. Sem kolí obuch. Dvere treba vypáčiť, vyrúbať, dobiť dom. Však to je len chalupa. A nie komárno. No, odpľul a ťažko odfúkoval. Ale v tom hrkla závora, dvere sa doširoka otvorili, akoby nič. Pekne vítame, pozdravovali ich všetci z pitvora. Ba jeden dodal. Inú sliepočka len teraz zniesla vajko striebornú. To vám žičíme, tu ho príjmite. Odpovedal na to Eliáš. Viete, nemáme dočinenia s háveďou. A figličky si držte pre seba. Však vajíčko za zlatú odajte vy. Toť kvoku treba chytro pocipať. Hovorím, to si pre seba. Ja braček, volal Peter. Rozumej, nasyp mu do klobúka dukátov. Dar za dar. Sip ty, ak máš, pľúvol. Uhnite spod nôh, dajte pokoj s pletkami.
Podľa poriadku by bol mal Eliáš priviesť svoju družinu dnu a pozdraviť tam prítomných svatov. Ale on sa urazene zdul a skrížil pisk. Ešte predtým lakťom štuchal družbu, prohodlivo požmurujúc dookola. Synku, začni, ale bez cifier. Prvý družba, Gábor od Šimov, náš známy hrdoš, Ezechov priateľ od mlada, začal odriekať. Majúc vám predniesť kratučku inštanciu, prosím vás o vyslyšanie. Tak aj, aby ste mi načas k rukám odovzdali, čo potrebujem. Náš pán principál má totiž, ako viete, od oňahdajšieho času istý poklad svoj v zavarovaní vašom, poctivú to panu Žovku. Kros toho, jak sám principál, tak celá jeho družina vám služby vzkazujú a o poklad ten mnou snažne všetci prosia, žiadajú. Reč prebral Blažko, oddavač. Založil si ruky krížom cez prsia, čo sa neveľmi muselo zdať Eliášovi, lebo zahmkal a zdúrene odvrátil zrak a odvetil. Urodzený páni, a mám zvláštne vzácny. S veľkou vďačnosťou prijímame váš príchod. Hospodín sám ráč požehnať vášmu vchádzaniu. Nie menej nás teší, že ste ráčili svojou prítomnosťou poctiť tento radosný dom a tým všetku toť svadobnú ríšu milo prizdobiť. A preto prosím vrúcne vašej milosti, nech ráčia posadiť sa medzi nás a v bázni Božej s nami sa zabaviť. Na teraz toľko. Izba sa zvírila ako jazierce, ktoré ščerí búrka či mravenisko, do ktorého štuchne špalicou. Jedni šli von, druhý dnu. Tam sa rozišli, tu sa zhrčili. Stretnutia, poklony, vzájomné chvály, vtipky, smiechy, rozpravy. To všetko zovrelo jednou vlnou. K nej, keď zatočila von dverami, pripojil pitvor svoje trkotanie, poschodie brnkot strún, kuchyňa ruch a vravu a zvučné bočanie plameňov okolo hrncov a strmé pokriky kuchárok. Preč vy, pačrevi, tá! Celá tá vlna zvukov fľuskla von, uľahla tam k nohám zástupov, až spľasla po šírom nádvorí. Domáci a tí, ktorých úlohou bolo viac robiť, ako sa veseliť, sa hneď rozleteli sťa pracovité včely, znášali sa stoly všakové, smačné zákusky a nápoje, ponúkali najmä rodinku, naliehavo a milo. Vraj dosť zďaleka prišli, premrzli od rána. Je tiež nie tu, pred obed sa zíde každému. A povinnosť veľká veru očakáva všetkých. Kým ujedali, pili a stále reskejšie sa pritom krákorili, starejší totiž pani sestry sa zas zaliečali kávičke, ktorá podsta ich očividne prekvapila, lebo ľala a ejha, tak ju hodnotili, hrdo sa vypínali a stále viac a viac si osládzali vzácny nápoj, ba Efraimova pochvalne zistila, nuž tak. Kým hovorím, jedlo sa a pilo kol dokola, za ten čas družice o preteky uvili pierka, pridali stužky a rozprchli sa ani veveričky pripínať ich družbom a starejším. Dievča sem, volal na jednu z veveričiek Peter, ale s najpeknejšou bukretou. Najpeknejšiu už má Ezech na prciach. Od koho? Že od koho? Sama mladucha mu dala. A mne pripneš? Neboj sa, ja už znám môres. Neznevážim tvojho venca, ani tvojich bielých rúk. Ej, ozvala sa jeho žena so smiechom. A čo viac? Dievča pripínalo, starú s mladým figľovalo. Ešte kde? Za klobúk mi pripni, dievča. Ja viem, kde vám je. Nuž radšej na kožuštek. To ja ti dám, ešte mi ho rozdrapíš. A čože je to za kvet? Dívajte, muškát. Vonia? Skúste. Prr. Ta s ním. Tu máte aspoň tento púčik. By ste nesedel ten nikdy na šípe. Ja ale, čo si poradím, starejší nech nepreberá. Druhá dobiedzala do družbu. Pávko, zasmej sa. Na rozkaz, prečo? Lebo ináč ťa pich. A veľmi, uľka. Do srdca, to skôr Jonáša. Nepleť, len Efraima a pripitého Jakubka si niktorá ani nevšimla. Aj mne bukrétu, brúčal Efraim. Aj mne? Tebe? Čudoval sa Peter. Či nemáš ľalieto na tvári?
a na nose rúžu ako pivóniu. Jaj, však si len ty búchač, skočila mu žena do reči. Veď už toľko do každého nezapáraj. Čt, ticho, starka, my si už rozumieme však. Mne tiež, hlásil sa aj Jakub opierko. Tiež? A pacientka je kde? Tá? Pri mne, ako vždy, Efraim, nože, štrngnime si. Čo nás tam po všetkom? Eliášovi priniesla pierko Blažková dcéra. A musí to byť, vrkol. Akože, musí. A čia si? Blažkovie. A akože ťa volajú? Marka. Prečo nie Dora? Podivné. Ej, stríčku, pristal k ním Ezech. Keď to počul, čo ste taký namosúrený? Synku, moja vec, odpľuvol. Hľad si svoje. Hej, pane Eliáš, zahládzal aj Jurák bockou k motor. No, len toľko chcem povedať, pekného zaťa ste doviedli. Aj družinu, to verím. Jaj, veď nie tak spúrne. Veď nie. To sa k ním priblížila aj Bocková. Ale Eliáš, môj Jano, povedá, vraj sa nechcete ničoho dotknúť. Je to pravda? Nechcem, lebo ja už po práci užívam. Nie ako tí kohutiari. Ale prosím vás, nič ani bile, odpľul. Povedal som ti, že s ním je darmo, dohováral jej muž bokom. Ach, Bože, nevedela Bocková, čo si počať. Eliáš vydával ďalšie povely. Či sme sem prišli jesť? Čo tu sedíme ako najatí? Kde je mladucha? Hej, Ezech, tak len sem tam brnká ako motýľ. Vidíte ho, zazmykol do zadnej. Tá nasobáš, aj ty, sestra. Gábor, rušaj ta po dievča. Ach, veď príde hneď, chlácholi ho vystrašená svadobná mať. Hneď, Eliáško. Skoro sa rozplakala. Strpte chvíľu, zakročil aj Blažko. Tu ja dbám o poriadok. Keď dôjde tomu čas, pôjdeme v mene Božom. Robota náhlivá nebýva nikdy dobrá. A kdeže je toľko? To sa do šarlátu či do kmentu oblieka. Kto vie, či nie? Preca sa má stať Vlkolínskou? Rozumiem. Po chvíli ju Gábor priviedol oblečenú v mladužskom rúchu. Z pliec jej splýval hodvábny ručník, zelený venček, pricláňal hviezdičky na parte. Tu tam zo sviežich lístkov vykúkol snehový kvet a jeho dlhé úponky sa bavili s partovou stužkou s jej zlatými kláskami v bielom poli. Bola poblednutá, akoby splašená, a k zaroseným očiam, ktoré stále klopila, pod chvíľou dvíhala jemný ručníček. No chvála Bohu, zahundral Eliáš. A Blažko nadpriadal. Majú v pamäti ten vážny sľub, keď sme oňahdy pánu Ezechielovi, poctivú pánu Žovku za spoločnicu žitia sľúbili, aniž ho dnes chceme odvolať, z tej príčiny i poneváč aj toť z vášho príchodu badáme pevnosť vášho úmyslu, na vašu žiadosť ju nielen prepúšťame v mene pánovom, ale aj odávame do vašich rúk. Prv však i jej samej sa opýtam, či stojí v sľube a či ho ruší. Nuž, milá pana, menom Žofia, keď ako vám známo, snehodný tento zbor na základe vášho sľubu vás týmto k svätému sobášu sprevodiť žiada, tak mi rieknite, pridržate li sa dnes tých zmluvných slov, že šľachetného mládenca, urodzeného pána Ezecha Vlkolínskeho, tuť, hľa, tohoto, sa manželkou stať chcete pred Bohom i pred ľuďmi. A oznámte nám to, len jasno, dievka moja. Ale iď, ozval sa Eliáš, ty inkvizítor, nevidíš, že je na sobáš hotová, že je mladuchou, akú si sotva kedy videl, nie to oddával, načo ceremónia, tie daromné reči, hajde, nie, tie zvyky otcov, viete, tie treba zachovať. Ide o vážnu vec. To nie je ako chleba požičať, teda mladucho. A zda hlesla áno, keď sa vrhala materi okolo krku s nárekom, ktorý veru aj družiciam zarosil tvár, lebo Blažko dodal. Tak príjmite ju v mene Božom a choďte. Otec náš nebeský, riaditeľ ten najlepší, požehnaj vášmu predsavzatiu i daj šťastia zdaru. Staň sa, povzdychol si Bocko. Moja dcéra dobrá, ach, skríkla mať. Hudba razom zahrala do pochodu. Vonku sa zavlnilo množstvo hlav. Každý sa pchal dopredu, každý chcel čím prv vidieť mladuchu. Aký úbor má?
Či hodne plače? Kto všetko sú svatovia? Ako si počínajú? Zadurkala streľba z pištoliek, až sa strechy otriasali a schumelil sa srieň. V zápäti krik a slávu zaúčinkoval ako heslo, pod ktorým sa pohli z dvora. Ktorá si starejšia pritom zanútila. Pozri sa, žovka, hen, na našu vežu. Už tvoju slobodu do ručníčka viažu. Kráčali v úzkom rade a pohadzovali do húfu výsluhu. Pred nimi poskakovali deti a nisternátky. Bodrej mysle odtiahli dolu cestou, ostal za nimi iba hravý slnečný jas. Boli asi pred tretím susedom od Beňovie domu, keď tu náročky, či čírou náhodou, zarachotil hrmavý výstrel. Za ním zajasal výskot svadobníkov. Od dola z dvorov pobehla mládež. Už idú! Len čo sa ukázal prvý pár pred domom, rozletel sa oblúk a v ňom sa strmo vstýčila pani Estera. Ani bohyňa pomsty uprela na Ezecha hrozivú tvár. Nehanblivec, rikla. Pod tiažou tejto výčitky Ežo zalomil hlavu a spredu zakvílil srdcelomný povzlík mladuchín, ledva ju Gábor stačil zachytiť pred padom. Estera spúrne odvrátila zrak, najskôr, aby ním šľahla inám, a prepukla v akýsi horký smiech. Vyhla sa z okna, vlas jej už hodne pobelel, lebo to len s konárov hrušky naň šustla inovať, a zachraptela. A ty, prstom prešla cez rad, tí hlavní zemani, aj čertovi sa pôjdu svadbiť, nech im len dá logať hodne, suku do zdier zavrzne. Ha, to len Belzebub. Hach, bodaj si. No nedoriekla. Či hlas jej zlyhal? Len mrskla očami, hurtom cúvla dnu a trestom pleskom priklopila oblok. Pavel Orsak vyzoslal bútora a čútora. Bola žatva. Sotva, že hojné otež rosy obskla. Zrazu zmihal tisíc kôsy v kosy v okol jasných postrániach nad ozimi diely. Nakovaný za svitu leda prúžo bielý nakazoval, keď ima slunce spoza holí, lebo planý gazda, to, ktorý kúva v poli, ešte horší, oslov len čo vždy mydlikuje, nepodlíha úroda, len sa chopí, snuje. Ligot zahral, hovorím, rozbrsknutá zora. Však i zhasol do spľaslých vlasnatého mora, von vtopil sa po lúči, kde úvrate zhusta, neberať ho iba čuť, jak sa valí, šústa bodrým kostcom, zajatá ručej zo pšenice, či lenivý žita prúd. Zriekli prepadice chau-chau, k strachu nemalom na ruch zakosenia, hýba aj zrázným pod spodok, prosto do jačmenia, priašteľ zvrieskal, zvrčky zas, ach tak smutno nulotia, nie div, keď im vezmu žeň, čo im zbude, sota. Zapriehla sa do žatvy, ste na povel razom, statná rolnič, kto by aj drich mal za prílazom v taký deň, ak ochlasta. Kam zrieš, mácha rúba, držia, hanba, aspoň križne mať na Jakuba. A ako by do chrámu sa vám vycipkali čisté lozia, rukavce cez brnavé svaly chlapský kramien. Mladinec za klobúkom pierce, nenadarmo otvára vetr známe dverce. V kloptách, jak srieň nevesty, šuští, letní zriasa, nuž a dievky. Slnko hľa, svedčí, koľka krása, plast ich postav rozmilých, stále pasie oči po oplecku, velostnom stužke vo vrkoči, po hej, stia by do chrámu mali šiblí z chavu a zabočili do stráni. Vedia neísť na lup, značí potom, čo siali. Znova zhýba dlane, s úctou sluší pozbierať Božie požehnanie. Áno, úctou, chápu tak, lebo, no, tie klásky a plné sú, na zrnkách zabrnelé pásky, tie, že práca stvorila, never, brachu, never. Môžete vy, koľko vás, ty, tvoj i dever, ruky svoje zozrať, hoc po samet až plecia, nevydriete z mŕtvych hruď ani mačku preca. Jestli nebo príroda pohodí zveľadku. Znajú tedy rovnici, že žeň rovná sa sviatku? Sviatok preca rozdielný iných od slávností.
Sám Boh stoliť nakladá, a oni sú len hosti. Vie dar Boží oceniť ľud ten nezmyselný? A že vedel a vie i Boh s nimi dobre mieniť? Z jary toť bol šťastlivý zarobiť do zeme. Ani v páper mohutný cibuľkovi vyšlo seme. I jak z vody zrástlo, neskôr, žiaľ Boh, suchá boli, padali. Nastal strach, lebo bujné rúcha lanu už zažotli. Dáš potrebujú v službách. Zazreli gazdovia k horúcemu nebu. No tam ani obláčka v tloni ako vlázni. I zúfali mnohí ver, krátkozráky blázni. Zabudli čím vyššia strast, že tým bližšia pomoc. I že Boha ešte nikto nepripravil o moc, lebo v jednu nedeľu, práve ako bleli v chráme, celé skrušení, slnka žhavé strely, palili len. Takmer až na smrť pokorení, kajali sa pre hriechy, kázni po odznení z textu. Boh je láska, pri poslúchactva vzdychu, keď pán farár započal po nastalom tichu cirkvi. Zadáš modlitbu, zotmilo sa naraz, v lipách kolo kostola prudky vetra zaraz. Zašramotil vetrami kľúč v okno zhnutá, čo si treslo vo výšach ako známky spruha. I než v zbore utúchlo šumotavé ameň. Spustil sa dáž vydatný, zlúči nebies prameň. A jak vtedy vyslyšal Boh ich stezky živé i nedávno naložil s nimi milostivé. Bedakali pre mokrozas, že zbožie zralé a nemožno ho sobrať, prší leje. Ale nepoputil nikda, on v rúce je prosby silu. Po blúšťach, jak krásne sa vybralo na chvíľu. Bútorovci, mizierkou z dvora púšť, šupnúc úzkou, viechali k žitu tiež. Otec s dcérou Zuzkou, bo pahalok ešte vždy pní skavára v hore. A syn, čo by odmienal, roky na cintore. V lani ľadník hovel si perináty v klencoch, ovšem krátko zrúli ho, jak bol vo kvetu vencoch. Obrátil raz, dva i vrhli na ostrvy. A lenže sa na šope odsnul, jak krm prvý. Zúhorili i záhon riadne prieblbito, doňo potom hospodár zasial včasne žito. Jeho rúča tablíca a jak vydarené. Klasy ani cepíky, januš úhorenie a naprava neklamú, daž zemiačké stravy i ona dá chceli Boh ovčia sivé hlavy i neraz ver bútora, kým po krčmách iní bújali. A vo šakové pašu mrzké činy. Do krčmy on ní za svet. Jemu krčma smrdí vypiť, ak ho ponúknu, vtedy nezohrdí. Neraz, nedva, samotný jak prst, kúpni príkladu, v nedeľu vlše podvečer, ruky krížom vzadu, v tyle širák pritlačil, z šedivé skrutky, vyštveral sa k užitu. Starosti a zármutky, všaké by doňo potupil, pochoval sa na ňu. Skúsil loč, je vyššie zas, v kvete malvanom, či neškodil mu výchora, či nepolíha, i za každým práva to bola preň dostiha. Uškrnul sa, až skublol ráskami mu tváre, zavrel sa, rovného nemáš viac v chotáre, tak sa všechny utešil z teble vo čistej riase. Bez pochyby šum žita, že mu čas po čase vždy dať šepol nového do čumného ucha. Preto vši zahrňa chvíst, najskôr bo naslúcha, snáď poviesku, koľko dá navyše, jak vysiel hodný sľub, aj iným by srdce zakolísal. Abo pieseň, jak drahé bude od vonovku, koľký zvučný strieborňak, lúkavú bankovku. Vraj rád dudky, zhadni zaň a šup do trúdlice, slúchal. Ale pritom i fľok fľok do pšenice susedovej, za každým, ktorá čo múr z hora ťahala sa povedla. Tebe doba chora. Zamrval tú popu pod nos, húkajúci brázdou jak blisk, a jak by to nie majetok bol gazdou, všechmat klások vymedil na kvornatej dlani. Sýpal do úst a žúval, vraj od kašla chráni sladké mlieko pšeničné, nebodaj ho mával i vrát, pokým
Muž tak, hľa, vútora zabával sa vše. Vidieť k peknému žitu na obhľady, všetko málo ešte i dnes, jak složil rady. Na kolku a kladivce v brázdu, jak si čelo znojne utrel rukávom, pod foklovrou. Tak pohľadal v opasku v taršľúke remenej, výpky však nič, nul plecom. Aspoň strovi menej, ešte i dnes pri súrnych žatvy predsedzatiach pozostal stáť a stĺpkom stojí na úhratiach. Stojí, chlúbnym pozorom požite sa vozy, možno číta kríže vpred a nakladá vody. Snaď im láti na trhu, meria šekmým zvykom. Len keď Zuzka prišla späť s plným oselníkom vody z blízkej studnice, prehrval dúmku milú, kosu chvátol, predvíjol širák, sotil k tylu, rozkrošil sa, zakosil. Švislo hriase klásov, plecmi kolmu sťupkali, kostru bata vlásov. I zakáša, zakáša. Zuzka, ako srna dievča bystre, skočila, priam za otcom srna. Zbiera v náruč pramená dlhšie od konopy. Krestí, zíza to v klásoch, mnohí žartí trópy. Šimrajúc jej po hlávke, známa všetec veľká, radí by ju poštegliť, osímkol hrdielka, len šatôčka, tá stráži. Prv však, než by sniesla náruč, na rozklidenú petinu povliesla. By ho vytiahla dlhokú, mohla siažiť za dve. I páše ju okolo drieka, to vraj, aby ladve nezboleli pošať žne. Kde sa krčiť treba, s tým ukladá. Ó, doba zmladeného chleba, žatva zlatovodená, robotička milá, keď si už len i v našej krajine zablúdila. Koľká radosť, vysoká posame sklepenie nebies, ktorým slniečko, jak čln slávy tenie. Život, chlapci, tí rúbu, jak synovia vojny, v dušiach dievoch budú sa rozmakne nepokojní, nepokojní od slasti, i sa neutíši, kým nezvolia ústamu, aby umkol k výši. Krielcom piesne jarabej, ktorá letí, letí, akým letí, jak škovránzne, jak hviezda svieti, letí, zúka v bralách, šumí horským krovom, až vynájde ozvenu v srdci mládencovom. V tej sa potom rozplynie, pocit v cite stratí, brázdu škovrán, do duše pokoj sa navráti. V tej až znova s oldasom zaberie sa vám. Ale čo je, Zuzanke, že tak bezslovná je? Čo by? S kým má hovoriť? S otcom? A čo? Kto by najznal k tomu pohnútku? Ten len svoje robí, sebe verí, sebe vie. Svoje bručí dume. On pomyslom dievčiny, túžbám nerozumie. Vie sa jednať na voli, dávať na úroky, nadobúdať pozemky, všaké vábiť zmoky. Ležek i znal, zabudol dávno, čo je láska. Nuž čo s otcom, riad mu snáď, pšeničného kláska, že nie je v žite stojacom, v zákuse je preci. Bože chráň, ej! Dal by jej. To by boli veci. Radšej tedy potajmu sama pozahladí. Vymne steblo a zhora medzi steblá vradí. Spievať. Ach, a pred otcom? Akú, že by ňaňo nezahriakol ju večne, ale nezjab kaňo. Čo je pieseň? Plachý kvet zakvitnutej duše. Vlákno z duše pradiva. Vlákno, čo sa ruše. Vyrusené liece, v svet až sa niekam pritká. Nie je tatarec, pred neho najtenčia výčitka. Kvet z plachy radšej sa zavrie svoj puk z piatky, než ocíti mrazný dých. Ó, má ona sladký hlas tiež, dúšok štebotný, keď tak trávu zbiera. Ona svitu pomáha zahnať šmúhy šera, jej spel milšie zobúdza ako raná hviezda. Preca, vravme, nevravme, mne sa Zuzka nezdá. Je bez vôle, na mysle je akási tvoňa sedí. Ako najatá sice robí ona, na stopoch už hajnohrok. Ale preca, práca to jalová, chuťou ju sviežou nepozláca. Keď godnáške vystrie sa,
i v tvár slnku kročí. Spočat očky, aké ešte roztúžené oči vyzrú. Šmihnú po stráni, lež snáď šmihli márne i zapadnú takoj pod myhalnice čarné. Kol úst zahrá však trpkosť a nehria sa stíchne. Čuť i to, jak úbohá mimoďak si vzdychne. Prečo? Čo jej? Kto ho vie? Háda mať či žiadnu? Ach, do duše dievčacej hlboko je na dno i vysoko ku smútku plávajúcim tienkom skladajú. Medzi tým mať došla spolu dienko. Jakže sa vám robí, kríkla, puká slava? Ak hej, máte pyrohy, ak nie, pojem slama. Vy budete kašičku veru s brinzou horkou. A lyži som nevzala, tedy len peťorkou. Obzrel sa pútora, čo tá stvora tára? Zahundral sám ku sebe. Ešte nedostará, lelky chytať. Kosisko stramo razil hrudu, oslu vyňal a ostri. Sťakeď hud si hudu. Jak hrabky pocvíkal, za tým hneď zas údel zajel, ešte dovrknul. S figlami podkúdel. Zuzke bolo do smiechu, čujúc tieto reči. Herská baba je mať, jej rada oca prieči. I vie sa mu vysekať za vše hneď po smrti, ho pohľadiť, aby ho tým pevnejšie v hrsti vodiť mohla. Uspala jeho nedôveru i starosti darobné. Nech nie tá, to veru zúfania, bolo by v dome bútorovom. Nebolo by čo pojesť, obliesť. Jedným slovom, všetko vandrovalo by zrovna to si párne. Tam potom domáci zasadli by párne. Kocúr s mačkou po štôčkoch schudli až na triesku. No tým viac je okálok zeleného lesku, hrôza. Iste Zuzka by z takéhoto pekla s prvým svitom ba v polnoc čiernu preč utiekla vo svet. Hoď kde do služby, kde je hrdlovisko. Čaj si tiež, no aspoň nie kríž a hryzovisko. Závisť i o smidôčku do úst položenú, to by zviedla, keby nie mať. Nedostal ženu predsa otec, čo jeho skrivraživým ptíčkom zna odolať, ktorá je neraz pohoničom hejk od seba. Nikdy však márniť, porozvláčiť nie. Len kde tra, prsty mu trochu porozkriačiť. Zvrátiť ho, jak by sa tak zamýšľal do škody. Kde krútňava tají sa ukázať mu brody. A podivné, ze všetky nesná z nebezpečnosť, čo je k cieľu dopomôž, je dobrosrdečnosť. No, dievča kačička, tak mať ako nazad pod krík batoh zložila. Ešte prvú čas viazať sať. Odýchni, zatiaľ pozberám i sama. Oj nie, Zuzka je na to, aby spočul vlama utec. Nebudeme var obe sa tu strkať, odsahoniť, alebo strkáčom si štrkať, skoro. Dobre, Zuzka zas. Chcete, no už tu buďte. Tamto mamu, hej veru, žito poľahnuté, idem žať. Šla, požala, prišla zberať zase. Pol dienok strojili za tým v krátkom čase. No ani za očenáž nezdriemli si v tvoni, za ruk zvrt. Deň náhry tiež na sluncovom koni. Po poludní čútora prifáral so synom tiež do Klenovcov. Složili žito v hone inom, ja otec, chlap i synia, traja, každý jedla, stredný je tu, tí resko ich hôru zmodlia. A pretože ešte včas ísť poseno zaháj, prší toť do pšenice. Pán Boh vám pomáhaj, privolal syn čútorov, Ondro Vútorovcov. Pán Boh ušli spoločne. Zuzka s učným slovom vetila, tvár za riasu skryl zrovenilo. Tyc zoškrýpal Vútora. Zatiaľ pesťou včelu, v ľavej kosa sfrungala, zdrpčil, územ čistý. Ty štetec, chceš kosov? Ty tvoj koniec istý. Núž ty zdrvkať sa budeš s oponami, ktorý lenže ešte netrhli mojej do komory. Ktorý? A vraj spoločne? Joj, hneď ťa sem skali, tí cepáni, bodaj tí kosu dolámali, baj krky, šprihotal. Oči ani plánky, vyplaštené, vyčnelé, triasli sa mu sánky. I bol by ver, soptil i ďalej mrcha slinku, nech žena ho nezhačká zavčas. Ale synku, majže rozum, prosím ťa, čo robíš za divy?
ľudia budú postávať i súd zasa krivý. Mlč ty, katra, zvrhol sa, jak by ho had štipol, a bral kosu. Do cudzích, čo mňa súdol vtipol? Čert ma po nich, dievčisko, tu hľaď. Ako chováš? Škoda syna, hej. No hej, žena zas, však pováš. Keď sa my dva hneváme a hneváme vera, slušne heno, na tých tam musí sa i dcéra? Ja tak nemyslím. Vidíš, Ondro, jeho tiež nedrží otcov hnev. Volal, nuž nič zlého nevyviedla ani tá, že mu riekla ameň. Na pozdravok, predsa nezodvihne kameň? Písme svetom ináč to, jak pán farár cvičia. Nie dieťa zlo prejímať nemá od rodiča. Choď, Zuzanka, povriesla, tamto sú ukriačka, prines mi ich, chúďatko, čo viac jedináčka. Zuzka ozaj zľakla sa, bola skamenila, stĺpkom skoro, keď otec, jak tá jasná strela, zarachotil vedľa nej, k srdcu mimovoľne siahla, veď tam bodlo ju nevyslovne vôľne. Tam i zápesť zablíslo v zadivené oči. Až nich slzy vyhrkli, nimi riasu močí. No mať lekár, jak čerstvo brnkla, popovriesla, robia mlčky, len zákos, slama čo vše tresla. Čútorovci, hoci aj ďaleky nemálo, predsa dobre počuli, čo a jak sa stalo. Starý ten sa zajechtil z chuti, veď ináčo mal by znovu bútoru preliť pre ledačo? Dosť má toho znedávna, dosť. Však jako mile videl nižnej na brázde pohodené bile pšeničné, už ho bralo. Len, že on doriekol. Eha, keď i podkosil, predsa neodliekol, schlabol, ale zdudral v tom. Však to mimoradé, čo ten lagan vyškudlí, páše kade tade, a menej ho je, že za grož drobou, ale krátiš diablov, storaz ho nájdeš, kým ho ja strátiš. Tu zasejem pšenicu preto, že on žito, reku zboží rozdielne prekosí ti i to. Boha prázdni. Veď len by nebol hodil z piatky, bol by mu ku koláču nažmýkal srvátky. Ja nie sused hocaký, ej nie, čo zažmúri oči, keď chcú zobkať si bútorové kury. Ej nie. Tak si odvrával, Ondrej tvrdohlavec, ten nebodaj ináč, než otec hľadil na vec. Pokým tá haravára stála na žitnisku, otca mienil i sám by bol rád skrsol v blízku. Nemal miesta, pozeral, slúchal, krútil hlavou, o kosisko sa oprel, žiarov v oku žhavou. Teraz zasa, jak otec snul tie hrubé nite, dosť urputne prehodil, ale netriznite. Lež tým starým, aký to chrobák vrta v hlave. Rozpoviem vám, počujte, dosť to zajímavé. Za ohradmi je lúka, zujúká červá. Veľká, krásna, jak majrá. Dobre trávy chová i nechybí tam nikda. Nechci je rok akýkoľvek, se nakrtím. Vždy ako na diváky. Patrí viacej roľníkom medzi nimi, takže i oným dvom na diely, ktoré aby ľahšie šlo rozoznať, skalené metáliky delia. Tí dva susedia i tam rokov veľa, veľa, až taž ťažko riec, na akom stretli sa jarmaku. Síce tak, od cesty zdola popri jarku, že nie poďov čútorov po celej dlžine, popri ňom sa pozhora bútorov sa vynie. Tohto roku, ale viac, týždeň, že pred Jánom, ani chýru o kozbe. Jedným pekným ránom, tu lidi, náš bútora fičí káčerovou, stránou kosou. Na pleci, ako žielo novou, skosil podiel, usušil seno, zabral domov. Príde kosi čútora, ľaľat, kýk sto hromov,
ten už skosil, vykríkne, nemohol od divu. Veru Frišku, pútorko, chacha, zhodil z rybu. Bútora má brošku kúsal principiu. Kedys vie, jak gazdíci z brás s prekosou žijú. Že by ten neodkosil, keď čo sa mu otrel rezivo, bol by čud. Ale milý kmotre, dočkajme, že môj trávnik, ako by bol uší, prisám je tak. Kde je cieľ? Tu je, či sa ruší? Nie, je pevný, čo zlý zrak. Uvidíme psisko. Meral raz, dva, za každým chybí oko sisko. Lotor jeden, hoho, hej sem sa, sem na chvíľku. Bolo ďalších kostcov, ty nech praj prezru mílku. Zbehli si jazera dielnici, sami v Káčerovej. Nikam lúky osiahu menej Čúdorovej. Pravda, metál stojí tiež tuho, zvláštny fígel. Počkajte len, nájdem ja fígľu tomu ríkel. Nájdem veru, beda mu beda, zahrozil sa. Postavím ho na pranier toho previnelca, lakomca i zlodeja. Na dnes koste zdraví, ja zo svojho fafrnka neodseknem trávy jednej, kým nevykútam starodávny metál, a čo by ten záškodník po pod nebo lietal, ulovím ho 1000 striel, vzal kosu a pošiel. Zažaloval bútoru a deň stania došiel. Prišli páni okresní von na tvárnosť miesta, na bytok. Tam ľudí už jak na rinku mesta. Premerali žalobný priestor, odkiaľ pokiaľ, bútora tiež ciepkal a pritom prsty žmokal. Nu, tak sudca bútora, kde je? Poput živý. Tu som, prosím, predstúpil vlas mu zlengal sivý. Na tvár ani z kameňa, pozor, ostrý, hrdý. Čútora vás žaluje, v žalobe tvrdí, že ste mu len nedávno tu hľa z tejto lúky. Zaujal pás na siahu šíre, skrížil ruky. Už spriamil sa bútora, aspoň na prijať zrástol. Ja, pán sudca, spíšťal, ja, aby nikdy zastul svoj nesadol viac, že ja, och, zlosť závistníkov. Vlci, ako myši ich metež podvodníkov. Lož, alebo odporník môj musí byť slepý. Či nevidí, že metál toť na mieste drepí, nepohnutý, machnatý, och, tvár utrel z potu. Dieli vaše, sudca zas, však stejne sú to tu. Predsa dnes je Čútorov menší a váš väčší. Tedy, čo mňa do toho, nech sa s Jarkom priečí. Na jar, v lani alebo predtým prišla voda, urvala núž vody vec a vlastníka škoda. Neznesol už Čútora, vrieskol, bezsvedomý zvíjač had. Či nekolujú ti tam zdám na stromy tvoje dravčie okále? A plod? Temná hrádza, tá nepustí. Chytáš sa, už ťa čierny zrádza, opúšťa tvoj pikuli, zbojník, už ťa zriem. Ticho, sudca prihrozil, zvadu zakazujem. Bútora, počuli ste, čo sa prikladá vám, uznávate, a či nie? Bysťu, neuznáva. Čútora, predstavte mi svojich svedkov, kde sa? Prestúpili, zastali pekne do kolesa. Prvý svedčil, parobok. Ja tu prosím rúce, na jar som bol, nedelu na tej istej lúce. Servanci ma pýtali. Poď len s nami, Janku, naučíš nás, ako sa hrá o vybijanku. Šiel som, meriam kratší cieľ, aby reku buchta bola, chlapci oproti, vraj dosť bude suchta. Vymeral som tedy cieľ od plota po métu, medzi tými gazdy, hľa, kde krok vybil petu. Krokov bolo 26, dnes ich o dva menej. Inšie neviem udať o lúce tej zelenej, prosím rúce. Ucúvnul v obličaji chudom, plam, bochychoč stlumený, ss, medzi ľuďom. Druhý svedčil plešivec. Vani, keď už jeseň bola, v jedno ráno, v čas jeden šumný jasen, videl som z tých stromov toť, čo sú poza plotom. Bola jak svieca. Čútora, no veď viete o tom, uistil sa, ja, vôkol tváre podozrivé.
tomu tam pár, čo hľa, jak konár mi tíve. I jak skydol vrchovcom, narazil na metál medzi tými gazdy, hľa, a tam si preťal. Potom predtým 13 siah ako hladkej ryby. Dnes po cier Bohu Otcu jedna siaha chybí. Čo zas všetci ostatní riekli odslovne, bolo stránok podieli, že majú byť rovné. Toľko výsluch, vútora. Slovo prijal sudca, počuli ste týchto tú rečí zahorúca, pristávate na svedkov, verom nepristávam. Bolo to tam dôkazov. Rozumiem ja práva, jeden papuch ani len chlapské nemá reči. Druhý, inú svedectvom, teraz ranu lieči. Ktorú zatiaľ onomu, keď mu jasne soťal. Dneska močí, kalika, dosť už. Tedy potiaľ, jak ten kameň na svieča, ste vždy kosievali, vždy? A nedotkli ste sa nikdy do tej skaly? Ako? Nepomkli ste ju? Jaže ja? Môj pane o mne takto zatvárať? Niečo neslychané, nikdy. Čul som. Čútora, než by ich výrok, máte ešte dôvody, že až po lanský rok ste by priestor užíval, o ktorý sa jedná? Mám, ja moji synovia, moja žena biedna, budeme 100 000 raz prisáhať na to, že môj je to úžitok. Každá trávka táto, mňa že pozná za gazdu. Ja, jak za svoju juha, dosť. Vútora dáte mu tedy na prísahu, horký prehorečný dal. Nie ja nikdy tomu. Ale by mi posvietil, on dlho z domu. S gruntov by sa podobral von, tak by prísahať, aby svojim hladušom trom mal čo raz snáhať. Čo je tomu prísaha? Plúvnul, i to bieda. Prikrikol ho čútora. Hý, ty nešereda? Pliaga celé didi. Nuž, ja nemám Boha. Ty si svojho stanušil dávno do batoha. Ty úžerník, lakomec, bez duše, bez citu. Čert. Preď z môjho pozemku. Ideš, ešte si tu? Hak, sem obuch. A zvierkal zbesili po lúke. K cielu cválnu, ale ten ledla hnul sa v ruke. Behal, vetril, pod istým, kde by sochor, aký tráviš klbnú, mysliac snáď tá zmena na ký, až tej zbure hub. Skydol, čo to, lieta k nemu? Aha, výskol, už ho mám, zlomím veziemu. Hej, pán sudca, na dlani pláž podniesol trávy. Pod tým jama, tu stál metál dáni. Chvála štebe na nebi, skočil, širák prášti. Pláž kopol na priehlbeň. Tu na tomto plášti, pod tým nebom jasný. Don Škovran pieseň pletal. Bohu budem prisahať, že tu starý metál. Sudca hlavou pokrútil, kolret, skúhrok. Rohoň vútora až zasenil. To sám klepec, to on. Vrešťal ale nadarmo, odhraňal a žehral. Čútora doprisahal a vútora prehral. Nuž to ten chrúst od tých čias, čo im brnčí v hlave. Vútorovci obzvlášť, či nie je zaujímavé? Čo tam v klencoch za ten čas? Chytro povedeno. Čútorovci dosť skoro odišli po senu. Ondrej príde uložiť vraj k večernej chvíli. Bútorovci, hoj, tí sa hodne posošili. Celej tabli pozostal len chvost, ale kdeže? Ako duril bútora, ťaj, nemáš tej spreže. Nie, čútora, hod by bol cícerkom podroň. Celou svojou čeliatkou by ho nedohonil. Nože svitne i zajtra slnko tiež sa kloní. I potrebnú kríže klásť prestali i oni. Mať rysuliam uzbierať, pošla kol priekopy. Zuzka teraz účičko, donášala snovu. Poď sem, dievča, zavolal otec, skokla, čaká. Chceš sa učiť? Chcem.
Kej, pesnička bydáka, šavrik. Verím, na to si nikdy nehotová, jak síkorka džalote. Húkať ani slova. Zvrtať sa, sťa krúti hlav, plno prázdna tlama. Až budem hniť, aby si znala, pomôcť sama, pravda ešte dlho ti budem na závade. Rozdrab oči, nauč sa, ako kríž sa kladie. Takto. Najprv vezme sa jeden snop na spodok, ale nevad najlepší, diaký odhodok. No, ako ty, i tomu však sa ohne kláse. Tak uloží sa na zem, pravda, navrhlia sa. S tým, raz, dva, tri, napravo pekne dookola. Snop za snopom, až do 5, aby hviezda bola. Teraz za snop na snop do 6, to 30 bude. Ale friško drbčí, znáš, keď jarabček hudie. A do také kríže sú kopa, milý strážku. Pozeraj. A ukladal dobčiac na ukážku. Rozumela si? Probuj. No, nelám, netrus, netrou. Och, jak ti to šipľavé. Preca si len tetrou. Takto, hľaď. Ten ostojí. A čo by to hromol? Čo sa dívaš toľko zas? Radšej rušaj domov. Slnko zašlo, bútora tiež doklúsal spoda, na kosisku kapsica, jak by zvoncom bola. Ale čo sa nestal? Verby nemyslel nik. Opatrný gazda, ten zabudol tam oselník. Zuza, veš poď, rozkázal. Šla. Hľadala mnoho sem tam, kde nič tu nič ba našla. Ale koho? Čútorovho Ondreja. Práve do uklada. I čo hľadáš? Pozval sa. Ty tu? Zle by zhádal, ak by zmyslel, že teba. Nuž a čo? Oselník. Aha, tu je. Bari ten starý priemyselník ho zabudol. Daj ho sem, že ho zdrvím v kusy. Ale Ondrej, aký si, jak človek musí byť, najmä, keď ho namrzia. V tom, i zvon donútil, súmrak sletil na stráne ako veľký motýl. Motýl čierny, pozazrel oboch záned líca. Len hlas vše čuť, západom skvie sa večernica. Veď nie je to tak ešte zle s našim mladým ľudom. Keď ho súmrak zastieni, zasvieti si studom. A i cez nos, jak žúžoľ, svietia jeho mravy ako hviezdy. Poznám tiež ich chod čistý, pravý. Poznám, čudnosť holubia. Hrkúta a vzdychá. Saď si, Zuzka. Zavábil jeho ponuk. Sticha. Ach, Ondrej, veru bych nemala ťa slúchať. Ale volí darom mne srdcu svojmu búchať. Až dobije posledný tlkot. Ej, ľad, čo ti? Tento kríž, hej, ťažký je, ale čo on proti môjmu? Piera. Ach, Bože, vieš, však nač i strácať stezky. Nerec, i tak viem, počul ja burácať. Dobre dneska. Ako dúl, šlo to tým žitniskom. Len, že ma nestrhlo sebou i s kosiskom. Zbúrila sa valom krv všetka v mojich žilách. Obrom som sa cítil byť v najmocnejších silách. Hnalo ma to. Svrbela pesť a trpla noha. Och, je tvojho otca zap. Ondrej, mlč pre Boha. Vieš, čo? Ty ho nerád a neradi i tvoji. Nevšak on prec otcom je. Nuž keď v ceste stojí, darmo. Bohu poručme, čím prv rozídne sa. Ty schlap, zdoláš. Ja? Čo ja? Sliadnem na nebesá. Tie poradie a zda, tam vše sa mráčky tmoria. I ja mráček, zlietnem a zájdem u kostola. Nikdy, Ondrej zahromžil. A či ma tak rada? Ach, veď rada, dobre vieš, i znám. Príde zrada, znášať budem ešte viac, trpieť mnoho, mnoho. Všetko vďačne prenesiem, lenže čo mám z toho? Je, že bych ťa nedostal? Pozri. Mesiac schodí a on mi svedkom, prísahám. Nie to takej vody, toho ohňa, z ktorého nevychránil by ťa. Nie to takej hlbiny, kde bys bola skrytá. Ani výšky, skad na vzdor blesku tresku hromov. Nezal by ťa v náruč. Juj, pusť už, treba domov. Budú hľadať. Čo poviem? Čo? Preveliká vec. Vrecím, že nikde nič trúpa oselníka a že kde ho našla prec, ak naňho sa dozvie, povedz,
Mal ho za pásom Ondro Čútorovie. Ach, iť musím. Pôjdeme spolu. Joj, len to nie. Stretli by nás, neboj sa. Šibli v dol pohone i po samú záhradu prišli v kroku sporí, kde sám si ju presadil ľahce cez prívoj. Neboj, volal. Dobrú noc, aby skrásno snila. Neboj, svitne deň i nám svitne moja milá. Zadíval sa Bútora, keď zakrátko potom prikvitol k ním Čútorov Ondrej i Štvíkotom. Ujcom svojim v nedelu bolo popoludní práve. Hladel len hladel, zrak mu tekal blúdny i hniezdil sa za stolom, hľadal čosi kdesi, až vybrtal v rozpakoch. No, sadnite si. Vstal. Nuž, čo vás priviedlo? Pýtal sa a sadol znovej. Jak ich pod pecov už sediacich zliadol. Čo? Hlásil sa Čvíkota. Inú vážna vec veru. Však kde vás viac? Katra, kde máte dceru? Bútora vždy zvedavší vstal zas, kto zná, kde sa plancú, ale bližšie pred, na štít pokročte sa, vetilo lopnúc opäť. Aká vec? Potrýznime. Hádam ju len i bez báb mojich odbavíme. Čo? Nuž, ako sa vezme? Čvíkota mu celky chladne na to, preložil nohu. Furtrák, veľký háj, dlaň v bradu podoprel, babi tiež dáč vládzu. Potutelne usmial sa, nuž, toť zajtra mládzu. Ha, Bútora. Mládzu chcú Čútorovci kosiť v Káčerovej. Prišli sme tedy vás poprosiť, by ste išli im pomôcť vy a ženy hrabať. Čo? Bútora vyskočil, začal vôkol habať. Vy posmešník, von, nikdy. Ešte není súca, aby do vás drhol sa. Ech, tie moje plúca. Zas ma Vivi brbotal, Vivi, ale sváko, ohlásil sa Ondrej. Jak? Bútora v tom ako. Sváko, aký? Ty, ej, veď zabudne na hriechy už raz, ujec Čvíkota robí s vami smiechy. Vec sa má tak. Otec nás už podelil synov. Čo nám matka umrela, brat už tam s gazdinou. S gruntom sa dostala v Káčerovej lúka Bútora, čo po vás má, ale vaša ruka. Hô, ty papľuch, okríkol ho Čvíkota. Tu ja, podpec chlapče, ty bude zahrakovať u ja? Ľaľa ti ho nekludník. Sotva si videl, čo ja skončil takých ciest a nik sa nestydel. Ty mne učiť zváča? Iď, vypäť na jazyku. Pošiel na štít. Rozkladal podľa svojho zvyku. Nu, Ondro je samosvoj. Šepol, nestarený. Ako taký uznáte, nemôž byť bežený. I prišiel som. Chcete ho? A dáte mu dcéru? I pôjdete pomáhať kosiť? Môžte veru. Ako? Tak hm. Bútora sfňukal. Hm, to iné. Smľaskol si, ako by dákej po hostine. Čo si čajs? Mu milého hlavou preletelo, lebo uspokojivé pohádzal si čelo. Tak, hm. A ak Zuza by nechcela? Čo? Musí, ináč rozštvrtím ju na márne kusy. To by bolo. Čo mi z nej? Dievka so dievka. Len žiadna starosť. Čvíkota v tom, natkali halien nám ich bez nás dosť. Moja toť a vaše ženy, tí dva mladí, jak by už boli zasľúbení. Ako? Zhýkal Bútora. Bezo mňa? Ver pekne. Nikdy, stíchol, rozmýšľal. Ale vposled riekne. Keď tak, nuž tak, nech bude. Chodil, uškrnal sa. Múdre švagre, Čvíkota zistil i zberal sa. Ešte dnes má toť Ondrej na holu so soľou. Nuž, nie, Ondrej ozval sa. Vybehnem k rozvolou. I z vašej ciene trčí oje. Nebudete chcieť svážať? Nu, zajmí moje. A v skutku. Káčorovej už kosili spolu. Mládu z oboch sviedli lúk, jednu vo stodovu. I aby si nad nimi len duch zhody lietal, zahladili spolu zrak, vyhodili metál. Láska. Hľadám ťa, lásko pravdivá. Hľadám ťa plný súcitu. Hľadám ťa svetom površím i v jeho tajnom úkrytu. Zmužil som ostrý duše zrak, aby preskúmal zemebyt a nieťaňol a nemohol zrak môj v pátraní pochybiť. Nazral som v srdci človeka. Ó, koľka úfnosť veľ ma zve, tak primeraný lásky stan, a či som našiel ju v ňom? Nie. Tak sídli zlo z nenávisť, hnev tie krvilačné obľudy, ich okamžité skrotnutie ver čistú lásku nevzbudí.
Nazrel som v srdce kvetiny, malebný raj to láske dosť. Lež lásky nemôže nikdy byť, kde nebola ni srdcia zlosť. Hľadám ťa, lásko, hľadám ťa a nemôžem ťa nikde nájsť. Už vidím, že zem studená, zem temná, nemne moja vlast. Nazrel som v srdce človeka, v jeho pokrstné hlbiny. Pobral sa k snažným vrcholom, zabiedol kvietne doliny. Zašiel som v dumný hájastan, načúval vtáčie hláholi, nazrel sa v takoj obyčaj, vyskúmal kvieťa na poli. Všade, všade som pochodil a nikde nemôžem ťa nájsť. O lásko práva jediná, kde je tedy tvoja vlast? Tie hviezdy sú snáď, o lásko, tvojim tajnostným domovom, bydlí v nebeskej palote, v paláci s dvornom ružovom. Tak rád bych zem tu zanechal, rád bych se pre zem pominul, aby sa s dušou túžebnou na večnosť k láske vyšinul. Vy mi chcete rozkazovať, jak nám v mladosti chovať? Len ho pozri, stará pleseň, chce mladosti spievať pieseň. Nuž ty ma chceš tomu priúčať, jak mám slovensky hovoriť? Ty chceš do rúši našej chrámu mi bránu a zda otvoriť? Umkni, smrdí tá prednáška, prejsť rukou od kostolnej kľučky. Neprzni ju a dierkou kľúča nizareťa z ducha Božieho zdučky. Vieš, nižšia trieda sa utieka do chrámu v tieto časy len. Na čelách palácov to číta, tu trvá bezbožnosti deň. Tá nižšia trieda naštevúva kostol, kde ťarcha služby biedy. Na reči zdravé ľahšia mizne a ja synom som nižšej triedy. Ty by si mňa chcel poučať, aké sú naše výrazy, kde sú odchýlky a kde je zákaz. A kde sú opäť príkazy? Vylej z baše bríju nepratnú, ňou sám sebe zahubil. V chalupe z čistého žriedla, nekalnú reč, ver som ja pil. Ja hovorím, jak moja matka, mať. Tá dobre hovorí? Zle učí svoje dieťa? Hej, nie. Ako ten múdry šum hory učieva šumieť mladé stromky. Tak ona učí dieťa si. Na klince duše tohto zmyslov väčšia slovenské okrasy. Zuzanka Hraškovie, Zuzanka Hraškujča, púpavka žubrienka, ubije materiu, zaplače postenka. V kútik sa utúlia, metla kde u dverí, zodvihne z úchytku, posúcha úlomček upadlý materi. Zúbky naň vycerí, zabudne na bitku. Mať však je macocha, kde zbolo fagane? Vonku len na ceste. A nohy z babranej počlenky, prečo, ha? Troška len upety, Janček jej uloví. Ja tebe vlaceň na. Scupkali buchnáty, geglo až v chúďati. Joj, poviem ňaňovi. S povykom bežala k otcovi. Stodole vial nové žitočko. Kúdo hnal na pole. Ňaničko, čo je, čo vrieskáš? Ubila ma, mám tu boľ, joj, i ťaplák, bac, ver, bacla, ver. V chrbátik dotyla, iste si šantila, čuš, to sa zahojí. Máš však len macocha, kde zbolo šklbané? Na dvore, ale by do kolien sfliakané, nebite, náš Jurík v láčke ma sotil. Ten odbehnem k vodičke. Pačrev, prv však ťa ja. Kam čiahla, orgeň. Ratá, váš Jurík preň. Joj, poviem totičke. Frčík tej konope drvila na cieni. Totička, kde ste? Hou, ty môj kvet milený. Sirotka, kto ti čo? Byla, kto mať však? Sem fľaky až tielkom ľad. Vlčica macocha. Otec, nu, ten trov vie. Hrom, len sa otrasiem, pôjde mi nakydať. Mať však vždy macocha. Kdež bolo lagane? Pod stenou. Iba hej, a čungli zbrizgané i vigan. Zafrkalo spod koča,
Jurík však. Pred Jarok z lavičke. Bodaj! Ho za vlásky noh strhla, vliekla tak. Krvičky a ním šľach. Fikajúc prihnalo sa na smyter. Z hrobu u hrobu pokľaklo. Bolesnú žalobu zodvihol. Mamičko, nespite, vstaňte, veď posvite, chráňte si Zuzičku. Macocha zaziu až zranila, pozrite, bolka špie, dúchnite, ochladte hlavičku. Privíňte, pohľadte, skorej mi zasenie, nedajte viac byť. No rušajte z postele, aj domkou s mami len, či ma už nerada? Však bylým jasení, vetrík, ten pohýbal mok. Záhada, smrti záhada, kam z ňu tiež zapadá. Zosnula v trápení, podvečer tulity, ulicha výchrenie, strhlo a skriklo. Brnk! Vtáča je ak jak splašené pod strehu. Ručajom hučí pod predom. Rev vresky jak brza sprút. Jaj, umyť nožičky. Náhlo sa črplo. Závrat či pokozom čľup. Vzali besný prúd. Za ránky našli ho nad mlynom. Úpuste, krylo ho rakitie, jelšiny preústé, priniesli na stole výstrely. Ľudia zbeh, vzdychli ženičky. Životok vypetý, tváričku samý šľaf, zmodrali len sneh. Tak biele nožičky. Starý, hej, Jano, spíš? Jarok zas húča, čuš, musíš ho odraziť, zajtra už nezabuď. A tmačí mesiac, všem do perín vritá bár. Zaspäť, zaspať len nemôže. Do očí blízka jej tých bielých nožičiek pár. Do duše dvojný žiar. Chovaj ich, oh Bože.